Teraz si ukážeme, ako sa správne pripravuje dendrobena na chytanie. Takže zoberieme si dendrobenu, ktorá je v krabičkách uložená v hline. Preusieme si ho, aby sme ho zbavili všetkej hliny. A zostali nám krásni červíci, ktorých si dáme do nádoby, ktorých si ich budeme pripravovať. Samotná príprava bude spočívať len nasekaním dendrobeny na kratšie kúsky, ktoré budú vo vode vydávať väčšiu pachovú stopu. Používame na to pomocky špeciálne nožnice, ktoré sú také trojaté, alebo kruhový sekač, nazývaný šoper. Nožničkami jednoducho si dáme červíky na jednu hromádku a jednoducho postríhame, aby boli kúsky menšie. Alebo šoperom, ktorými potom len jemne prechádzame a ostrými kolieskami ich nádherné pokrája. Je to úplne jednoduché, zvládne to, si myslím, že každý. Vidíme, že ich máme krásne nasekané na malé kúsky. Vo vode nám budú robiť krásnu pachovú stopu. Môžeme ich dávať do košíka spôsobom zátkovaním, alebo ich môžeme aj lepiť. Kosnáče si pripravíme na chytanie veľmi jednoducho. Používame cleaner. Je to vlastne prášok, ktorý kosnáče vysuší a zároveň ich aj odšpavkuje. Potom sú také voňavejšie, pre tú rybu lákavejšie. Sú dva druhy toho cleaneru. Jeden je sladký, používa sa pri love pleskáčov, bielych rýb. Jeden je na rybacej báze, je vhodnejší pre lov kapra. Postup je veľmi jednoduchý. Otvoríme si krabičku, jemnočko tam nasypeme, netreba tam toho moc. Zamiešame, aby sa to dostalo na každého toho kosňáka, keď je málo, ľahko pridáme. Keď máme kosňače odšpavkované, môžeme začať chytať. Keď chytáme na riekach, osvedčilo sa nám používať lepidlo. Takisto si len otvoríme jemnú, najprv si ich zalepíme. Netreba tam toho tiež veľa, jemnúčko. Aby sa to dostalo na každého toho kosňáka. Aby boli celí obalení v tom lepe. Keď ich máme takto obalených v tom lepe, zoberieme si sprej a veľmi jemno len navlhčíme. Do kosňákov, ktorý máme lepených, ideme len zmoknú ruku, lebo by sa nám lep dostával aj na ruku. Trošku ešte pridáme, nech sú všetky polepené. Je to veľmi pracná práca, treba to spraviť dobre, aby to malo svoj účinok. Počas chytania musíme pridávať toto lepidlo, lebo voda sa nám odparuje. Treba ich aj občas trošku dovlhčiť. Keď ich máme takto zlepené, kosňači sa dajú bez problémov samotné dať do košíka a nahodiť. V podstate, jak sa spojili oni dokopy, tak sa spoja aj s tým košíkom a dajú sa bez problémov nahodiť.